Takže čaute, som tu zase v Slovakia Ultra YouTube, vítajte pri dnešnom videu. Dnes si zahráme Kit PvP a vlastne hráme na serveri raggames.eu, akurát tu je helper. Všetci chceli byť na videu, takže ako vidíte, už tu sú. Až než my si tu ukážeme jednotlivé kity, ja mám Rage Knighta. Ten má full diamantové brnenie a tieto putíky. Potom tu má Rage Soapa, to má železné brnenie. A potom tu mám Rage Knighta, ktorý vlastne, že má luk. Je to taký lukostrojec. No, my sa rovno môžeme pustiť do hry, takže my si tam hodíme jednu enderperlu. Tak, môžeme ísť do toho. Takže Richard nás tu asi už hneď zabije. No. A nie som až taký PvP master, ale vápky PvP tak. No, pozdravte do videa. Tak, my si ukážeme tohto Rage Soapa. No teraz vám ho môžem ukázať. Má železné brnenie, má veľmi veľa polievok, potom tu má zase nejaké putíky, enderperla a železný meč. Takže ja hneď čo robím je to, že idem hen tam, tak a vylezeme po rebríku. Už 16 fps. OK, alright. Dobre, takže zase sme zdochli. A ja si to asi dám na tichšie, pretože mi to teraz odpálil uška. Ja to vystihnem. OK, som späť, takže dáme si Rage Knighta. Ako vidíte, aj ten je celkom dobrý. Takže padáme. A aj ten má toto. A ináč už sa teším, keď budem mať na tomto serveri youtubera, pretože už mi to helper potvrdil. Takže konečne budem môcť natáčať a budem mať niečo podobné ako VIP. No, už som vám ukázal pravdepodobne všetky kichty a úplne hrozne, ale to nevadí. Takže ja si vyberám stále Rage Knighta, pretože je to môj obľúbený. Nielen preto, že má diamantové brnenie, ale aj preto, lebo podpaluje. Dobre. Teba zabijem. Poď sem, ja sa do teba neviem trafiť. Uteč. Proste, že uteč. Tak. Au. Všetci tu po mne idú. Ne. Daj si oheň stromnosť. Ešte nezabíja oheň. Nemal som vás písať, že som youtuber, že? Všetci idú po mne. Prečo po mne? Ne, nechajte ma. Leave me alone. Au. Dobre. Takže aby som si tam rovno aj mal dať jeden regeneration, pretože tak. OK. Ideme s jedným tým. Takže idem, ja to vystrihnem ľudia, kým sa trošička naladím. OK ľudia, takže z tohto tu padajú meče. OK, táto surikata už ma štve. Go up! Traf sa správne. Yes! Takže sme hore. A my ideme zabiť toho parkuríka. Keď ja klikám na myšku, ale to bol môj prvý kill.
v mojej histórii, yes! OK, takže na aký Skywars pôjdeme na napríklad... Aký tu máme dostupný? To nič nie je dostupné, tak keď sa niečo uvoľní, tak sa vrátim. OK ľudia, takže sa vám vraciam na mape Caves. Takže my si tu hneď ideme pozbrať vecičky, dám si botičky. Ideme hore. Tak, tu máme už aj mečík, to sa bude hodiť. Môžeme tu každého vykilovať. Koľko máme PS? No, 17, 16, stačí zatiaľ. Dobre, hen tam je... no, každý už so mnou chce byť tým, pretože som youtuber a... Ty dik. Dobre, tady sme ho dali. A keby niečo nebudú vychádzať nebudú až tak často vychádzať videá, pretože sa trošička viacej musím aj venovať škole. Dobre, nič. Poďme sa sem dole. Tu nechal. Lebo on mal ten Iron Chestplate, hej. Takže my ideme na stred. A uvidíme, že čo to tam bude. Už 6 minút natáčame a za chvíľku to ukončím. To sme už iba my dvaja. Tak on má Iron Sword. On má Iron Sword! Sa nedá. OK ľudia, takže dúfam, že sa vám dnešné videjko páčilo. Keď áno, hoďte like, odber. Budem tu zás, takže čaute.